Čaute, tu Jaro. Poďme si teraz spraviť nejakú trieda, ktorá bude implementovať toto rozhranie. Využijem na to tieto dva naše objekty. Dobre, toto nie. Delete, vidíte, nejde delete, tu je. Takže máme štvorec najprv, toto dáme preč. Tým pádom aj toto dáme preč. A budeme implementovať od i grafický objekt. Dobre, čo nám tu píše chyba? Štvorec musí deklarovať abstrakt, no, musí byť deklarovaný ako abstrakt, alebo implementovať tieto metódy interfejsu. Takže buď tu dáme abstrakt, a vlastne abstraktná trieda implementuje interfejs, ale to nechceme, my chceme alt insert, chceme implementovať metódy vykresli sa. Hej, implementujem metódu vykresli sa a dáme tu sout, no, štvorec sa vykresluje. Spravíme si ešte jeden taký podobný takýto objekt, napríklad úsečka. Hej, implementujeme od interfejsu grafický objekt, alt insert, implementovať metódy enter, enter, vykreslí sa south, napíšem a úsečka sa kreslí. Paráda, takže už máme takéto dva objekty, ktoré dva triedy, ktoré implementujú tento interface grafický objekt. Teraz si to môžeme otestovať. Vytvorím si, čo si vytvorím, nejakú main metódu, nemám to dák už. Mám. Takže vytvorím si nové inštancie týchto tried. Takže dáme štvorec. Štvorec a rovná new štvorec. Úsečka. New úsečka. A teraz zavoláme tie metódy. Štvorec bodka, vykresli sa. Úsečka bodka, vykresli sa. Dobre, teraz to spustíme. Run. No, štvorec sa vykresluje, úsečka sa kreslí. No, troška som to mohol dať tými s tými slovami, ale to vôbec nevadí. Hlavne, že to funguje. Mohol by som pokračovať ešte ďalej, ale som sa rozhodol, že spravím ďalšie video na ďalšiu menšiu časť okolo tohto interfejsu. Tým pádom, keď sa k tomu dakedy vrátite, tak v názve daného videa bude len to, čo na ňom bude. Lebo predtým som dával viacero vecí dokopy, boli tie videá dlhé a potom sa aj zle hľadalo v nich, keby sa chcel človek k tomu vrátiť, tak toto ukončíme a ideme ďalej. Takže klikajte na ďalšie video, ak už tam je. A myslím, že tam už je. Čaute.